sú do piči. Tak ideme rýchlo a zbesilo. Zemreť? Hej, aj to. Pálilo, to by nám malo byť pokoj. Malo ho nevoznesť doma. Zviezdný klír. What the fuck, som myslel, že som povedal. Ale nič. No tak. Stream snipery vyjebaný. Lebo je to dosť blízko. Stríla. Ja jebneš bicykel po nich. Flera, to stríla, ne? To bereme. Bereme. Piče. Jednotkový set by bol. Že tu nie sú letadlá, tak nejak kurva veľa benzínov to je. Extended quick dryer ti viem dať. Ne. Zoberiem. Piči, kde sú schody? Je akurát tak rovný držák. A scope. A vlastne na 24 veci nejaké. Uh-huh. Ale tie nie sú podmienka. Ale ten scope a držák. Verím, že do pol hodiny niečo nájdeme. Nejak no. Dobre, skôr buď mám na šťastie. Bicykle, ja 3 som už videl. Tiež. Tak v podstate dopredu na 24. Také som asi ešte nevidel. 3 nábojov 90. Aj no. Trojkový batoh tu je. Tak tu ich viebem rovno tam. Vedľa teda. Teda.
pancier, Faust. Ale ty nepoď. Ej si nechaj. Nie, nechce. Fajnový kokko. Modrých má, bo tu moc není. Od som hnedal šestka tu je, keď chceš. No jasne. To. Dvaj. Tri first daddy na sebe, kompenzátor AR. Tuto máš náboje. Benzín, ďalší trojko, ja počkaj, okej. No dobře, ja všetci mi sme v zóne, aha. Okej. Jak, jak. SMG kompenzátor. Ne, na tú 24-ku. Tak vím, že si ideme. Mortar tu je keby, že chceš emilovať. Asi ne. To ja neviem. Pustínek nepotrebuješ nejaké? 10 som našol. 14 aktuálne. Koľko? Tak sa boostnem, ne? Však na čo to mám. No jo. Takú strelbu som počul. Môžem do drop. Už a šup, dávaj. Dávaj. Kurva, podľa toho, jak to Gaben hodí, tak to až na ten ďalší kopec. No, on to zvykne tak všelijak. Alebo donesme niečo iné úplne. Hej. Alebo vôbec nehodí. No, aj to je možnosť. Lebo nič mi tu nebliká. OK. Už blika drop. Pezátor SR tu je. Moje SR-ko je umpa teraz. Jet. Jedna umpa na blízko, druhá na ďalku. Ne, tá ide na ďalku, na blízku. Na ďalku by to asi nešlo. 1, 2, 2, 1, 1, 0, min, plus 10, plus 10. Je naše? Malo by byť. Tak rýchlo. Je pekné. Ja som prekvapený to pravdu. Ešte nám to Gabina vytrvá. Takže to až keď sú tu animáci, takže už tu asi sú. Tak a čo? Tam to jebol. Nehodil to tak pokotne. Nečakal som len, že to vyjebe nejaký na piču. Na strechu najlepšie. Počkaj, ešte to môžem dopadne na strechu. No, to by bolo také gebenské. Nie, pozerám sa okolo, ale nikde nič. Pokud tam to jebne na strechu, vážne? Nie, vedľa to padne. Je, ten tam. A už tie je tak. Jezus. Tam auk. Poď, prečo ma to vyskočilo? Dobre, 15 kaskov. Fucking hell. Brnem si 15. Dobre, dobre. Oh shit!
Budeš vidieť ešte, jak sa tvária. Do piči. On sa vie, jak sa budú tváriť, keď ona... Keď to nájde na mojej mŕtvole. Petnáctku asi nevieš dať na umpu, že? Česká najväčšia. Môže to sa... The fuck? Do piči, ten... ako som preskočil. Ten kde sa tu zobral? Neviem, ale... Ja nevypol to. To ja som ho započul, keď bol už fakt blízko. Ja som akurát vyskočil a nevidel som len. A kým som dopadol, bol preč. Piči. Ja neviem, či šiel ďalej, alebo je tu. Á, nie, tu je to, tu. Ty by si na ňom mal vidieť, vidíš ho? Mám tam stromy, koko, zase tak silný, nie je to oný scope. Kurva, tam sedí, jak jebnutý. No, ja je do piče, ja som z ďalky pozeral. Ja som 100 metrov ďaleko. Teraz je na túto stranu. A on toho jedného vidím. Jim. Tu je teraz, beží do kopcov a stráca sa v lese. Píče. Myslím, že na 300, neviem, či som dobre videl tuto. Hej, tam je. Na ľavo oču, teraz som ho videl, idem viac do ľava. Dvaja som podvážal teraz. Ale idem asi bližšie, lebo ja ich teraz nevidím. Musel sa pohnúť, už som išiel strieľať. Keď tak strieľaj, keď ona budeš mať možnosť. Len zrovna pohol, keď som namieril. Tu ale ich nevidím do piči, musím sa priblížiť. Asi budú už pod to vežou jeblou. Aj pod vežou budú určite. Bol, OK. Nice. Vôbec netočím skade. Nepočím aj strieľať. No však tiež, ne? Iba som schytal šišku. Možno odrujím ty kokos, neviem. Ty kale, to by ma videli kokos, keď tuto stojí teraz. Ešte aj hen tam sú dotyči. Berem busy. Musí byť niekde z boku, to bude podľa mňa SEčko niekde. Lebo toto by ma videli, keď som tuto len zrujím. Pokom strieľal im do piči. Aha, tam sú hore. Je jeden. Druhý neviem. Aha, že dvaja sú tam možno. What, kde? Tuto. Medzi barákmi sa teraz stratili. Palmu zrovna. Jaká zóna, do piči ešte, furt sme tam. Tu sú už. Idem na fásu. Kým som ich zameral? Schytal potom, nie? Schytal aj druhý gričkár.
Dole, dole. Asi dole, dole. Hej, hej, hej. A aj druhý je... Aj vnútri. Hej, hej. Na lovo som nejak... Stiahneme. Strieľal, kokot, strieľal po tebe ešte predtým, než som ho ja zbadal, než sa ukázal. V tom okne. Ja čo, bude aj na blízku. Pozujem. Už bežia, prečo? Chodče, som slepý. Tuto nejaký som ho videl. A vlastne to má taký kokot, že sa vie skryť. Ok, tak má tam kamaráta. Jen tam. Ups. Skrvo, napal mi. Myslel, že padáme do piči. Oh, ty si ho dal, okej. A pri tých domoch asi budú. Či? Buď, alebo... Ale tým smerom bol otočený, hej. Zohľadne, budem musieť bežať. Preboha! Mhm. To si za chvíľu poviem asi. Keď nás odjebol odzadu? No, asi tak. Tam nevidím nikoho. What? Tak čo, už mŕtvý? Nie, napravo, tu. Aha, vidím. Piče. To je trochu v zóne, to nebol on. Čo si, ja to si vyššie, počkaj, som ho nevidel. Zakamenil mi teraz, tuším, jo. Netrafil som. Na tvojej marke? Ja hen tam vidím, už vidím. Ja nevidím ho teraz, a tu je. Piči palmy pojebané. Kurva, nevidím. Ja, on tam má kameň, aha, fuck. Koľko musel sa posunúť. Idem ja zútra. Pásol. Prebola. Hodím granáta. What? Mal mi len hlavu. Aj do piče. Či nebol cover? Bol cover a už po mne strelal niekto z tých oných mol. Do piči, helmu mám, kurve, super. Nevadí, tu isto nájdem. Není? Tu asi tiež, ne? Jednotková tu je akorát tak. Dobre, lepšie nič. Tu je dvojková. OK. To je šesť kokotov nejakých. Zónu isto budeme mať my. Aha, počkať. 350. Počkaj, dál si zrovna boost. Ja idem do kokota, lebo mám tá na to pozička. Chceš povedať, že to nedostal, ty kokot.
A oni budú musieť tiež bežať, majú. Hej, oni sú na piču. Ó, do zeme, nice. Jeden schytal. Ťahol. LOL, kokode, ak sa trasy zostrajú na do hlavy mi dal, what? Jednému som klikol. Už idú, musia ísť. Smoku má kurva málo. Dobre, zdochol v hlavom. Ďalší. Oh, nice, okej. Napravo, napravo. Jo, práve som zamieril. Som to tu ľudí nejaký ruiner. Dobráku. Čupiš. Hej. Skurvený. Jeden kokot. Pilný sa hlavne. Aj. Tu ho nevidím na prvej strane. No ide ako riadne tomu, ver. Tu je. Za zvoncom. Kokod, akurát mu to vyšlo, čo ti jedna. No neviem, nemá zónu, nemá zónu. Ja viem, ale akože teraz to myslím, že ešte potlačí. 10 sekúnd. Na lebo. Jaha, to lebo, okej. Okay. Easy. To piči, či ti jeme. Tak ja som ani nepomohol tútor. Ako s tou 15-kou do piči, úplne som není zvyknutý, neviem, jak mám mieriť s ňou. Hej, to totálne je také iné. Ja ti jeme, kokot. Ale...